V rámci série Programovanie s Yetim začínam novú podsériu. Opäť to bude na stránke Codiry, tentoraz to bude Python. Som v prvej kapitole tréningu, úroveň stredný začiatočník a čaká ma tu level menom základné reťazce. Mám zobraziť reťazec, ktorý je rozložený do dvoch riadkov. V Pythone to nemusíme nejako spájať žiadnym pluskom ani nejako inač. Jednoducho to napíšeme pod seba. Nejako som to chybne skopíroval. Takže označím to ešte raz. Kopírovať. Vložím to tam. A stále mi to dáva nejako čudne, takže skúsim to napísať sám, ale dal som to aj tak zle, pretože ja som si myslel, že to zodpovedá tomu istému, keď si pozrieme, tá veta končí ju. Takže ideme odtadiaľ to. Je tam aj medzera, takže najskôr si dopíšem tie úvodzovky, vložím tam ten text, malo by to byť test v poriadku, až na to zaváhanie, keď som si domyslel to, čo nie je, nevšimol som si, že je to iné, to riadkovanie, tak úloha číslo 2. Python je zaujímavý tým, že dokáže robiť také veci, ktoré treba v iných jazykoch programovať. Dokáže opakovať nejaké slovo. Takže budeme mať dva parametre. Aký text budeme opakovať a koľkokrát ho budeme opakovať. Na konci sa dáva dvojbodka. Nepoužíva sa žiadne slovo funkcia. Keď máme funkciu, používame def. A na konci dvojbodka. Dôležitú úlohu hrá to odsadenie, vidíme, že sa nepoužívajú žiadne kučeravé zátvorky. Takže ten text, krát, čo by dalo pri iných jazykoch chybu, v Pythone to zopakuje daný text príslušný počet krát a na konci máme ešte metódu rstrip. R je akože správa. Správa to máme zbaviť medzery, pretože keď si pozrieme sem, na konci je medzera. Takže medzera by mala byť aj tu, ale my sa aj pomocou tejto metódy zbavíme. Podobne sa zbavíme tejto medzery aj tu na konci. Môžeme to dať otestovať. Očakávam konfety. Pokračujeme levelom číslo 3 a máme zistiť dĺžku rovnakých slov. Nie dĺžku, ale máme zistiť, či sú slová rovnaké. Ak sú rovnaké, tedy vrátime pravdu, inak vrátime false. Na rozdiel od iných jazykov, kde sa používa predložku length, či buď ako vlastnosť, alebo ako metóda, Python používa len. Ale je to tiež odvodené z toho slova dĺžka. Porovnáme dĺžku, ak sa rovnajú, vrátime pravdu, inak vrátime false. Úloha číslo 4. Máme spočítať, koľkokrát sa daná fráza nachádza v danej vete. To sa nachádza v tejto vete, v tomto reťazci 9 krát. A tu zistujeme dokonca ona, koľkokrát tu je. A tiež veľký počet 9 krát. Opäť v Pythone je to jednoduché. Máme už pripravenú metódu. Takže v danom texte použijeme metódu spočítaj a čo ideme počítať? Ideme počítať token, ten druhý parameter. Žiadna bodkočiarka, test. Odoslať a posledná úloha. Máme nahradiť slovo daným slovom. Máme aj nejakú vetu a v tej vete máme nahradiť toto slovo týmto slovom. Keď spojíme na výsledok, už to máme zmenené. Takže opäť
máme takmer všetko pripravené, iba dáme argumenty, za akými argumentmi budeme volať tú metódu, nahrať vetu máme už určenú tu a budeme nahradovať nesprávne správnym. Len to správne treba aj správne napísať a nakoniec tú vetu zmenenú vrátime. Očakávam posledný test. Uvidíme, či 5 minút bola rýchlosť dostatočná na 100%. Bola.